Tam nezmestia tie ruky. Zdravíme všetky hamburgerové deti. Roba nahradil dnes zase Rado z ďalekej Prahy. No a on s takýmto českým nadhľadom sa bude dnes venovať téme, ktorá je nanajvýš aktuálna ako všetky naše témy, a to je rodičovský príspevok, dôchodok? Ako sa to vlastne volá presne? Začali sme s bonusom, teraz máme dôchodok. A je zaujímavé, že ten pohľad z Česka, že to nebol len dobrý vtip, ale je to skutočne zaujímavé, pretože v Česku máme podobný produkt na stole a paradoxne jeho autorkou nie je nikto iný ako pani Venezuela Jana Maláčová, ministerka práce a sociálnych vecí Českej republiky. Tak to som ani nevedel, že niečo takéto sa chystá v Čechách a... No, tak to rovno porovnaj. No, rovno vysvetli, o čom je ten slovenský, a môžeš prípadne naznačiť, že aký tweak tam dali Češi. Tak abstrahujeme teraz od myšlienky, že či to je vôbec dobrá vec alebo zlá vec. Tak, však k tomu sa dostaneme. Úloha znela jasne. Vymyslite, ako... A tu nám vzniká ten základný problém, že čo vlastne chceme dosiahnuť tým, čo robíme. Takže v Českej republike si povedali, že ženy majú nižšie dôchodky a väčšinou sú to oni, ktoré ostávajú doma s deťmi, a preto tú dávku poskytneme im. A keďže nechceme riešiť otázku, že či dieťa bolo vychované dobre alebo zle, pretože rodič nad tým nemá 100% kontrolu, tak budeme dávať všetkým rovnakú podporu. To znamená 500 korún českých na hlavu vychovaného dieťaťa, a v podstate bez ohľadu na to, či to dieťa pracuje, študuje, je postihnuté alebo nebodaj umrelo. A, pre dôchodcov, dôchodkyne teda, hej, áno, české. V čase dôchodkového veku. Čiže myslí sa tým osoba, ktorá dominantnú časť z výchovy dieťaťa strávila s dieťaťom, takže môže to byť aj muž, ale on to musí dokázať, že to bol on a nebola to tá žena. Čo sa samozrejme v niektorých prípadoch dokazuje jednoducho, napríklad pri rozvode, rozchode, ochorení alebo úmrtí partnera, niekedy je to zložitejšie. Ten systém bol schválený tento rok, takže ja ho ešte nechcem hodnotiť z pohľadu toho, ako funguje. Každopádne tá logika je taká, že kompenzovaný je len jeden rodič a všetci rodičia sú kompenzovaní rovnako. A to je zásadný rozdiel oproti tomu, čo máme na Slovensku, pretože na Slovensku sa zvolil presne opačný prístup. Ten stereotyp je taký, že na Slovensku sa navrhujú jednoduché veci a zložité v Česku, kde zvyknú o všetkom mnoho premýšľať a diskutovať. Na Slovensku bol ten systém vymyslený tak, že dôchodca, a bez ohľadu na to, či je muž alebo žena a či sa staral o dieťa alebo nestaral o dieťa, tak dôchodca môže dostať príspevok od svojich detí. To znamená, že deti majú možnosť asignovať časť svojich sociálnych odvodov pre svojich rodičov, ale keď sú veľmi naštvané a pohnevané s rodičmi, tak môžu povedať, že vy odo mňa príspevky nedostanete. A výška tohto príspevku je stanovená ako percentuálna sadzba. To znamená, že rodičia detí, ktoré veľmi dobre zarábajú, dostanú viacej. Môžu dostať 60, 80 eur alebo 100 eur mesačne. Rodičia detí, ktoré zarábajú menej, budú dostávať menej. Môže to byť 20, 30 eur. A samozrejme, rodičia, ktorí majú 5 vysokoškolsky vzdelaných detí, tak tí dostanú výrazne viacej. Je tam vôbec nejaký strop? Alebo proste, keď mám 5 detí, ktoré každé zarába 2000 eur mesačne, tak sa môžem tešiť na masívne zlepšenie môjho dôchodku? Nie je tam strop. Je tam strop daný viac menej tou sadzbou, a tým, že máme dnes strop vymeriavacích základov, tak vlastne toto určuje ten strop, že z akej veľkej sumy sa to dá vypočítať. No ja som dal taký záväzok sám sebe, že nebudeme tento diel sa príliš obadzovať percentami, miliardami, eurami, ale predsa len minimálne to základné číslo, že koľko to bude stáť.
pokiaľ sa nemýlim, Rada pre rozpočtovú zodpovednosť pred pár dňami vydala takú nejakú analýzu viacstránkovú, kde to vcelku dopodrobna rozobrali, nie? Že vlastne aké budú náklady tohto, bože, už som aj zabudol, nie bonusu, ale dôchodku, hej? Rodičovského dôchodku, áno. Táto pár stránkov, a myslím, že má 50 strán, analýzka, hovorí, že to bude zhruba 600 miliónov eur a treba povedať, že jedna vec je, koľko to bude stať dnes a druhá vec je, koľko to bude stať v budúcnosti a aký to bude mať dopad na celkovú bilanciu dôchodkového systému, pretože spolu s tým rodičovským dôchodkom ministerstvo práce navrhlo ešte nejaké iné metódy, ako občanom zobrať viac peňazí, aby mohli byť tieto rodičovské dôchodky vyplácané. Ale 600 miliónov eur odhadovaných je celkom slušná sumička a keby sme sa na to pozreli opačným spôsobom, tak sadzby odvodov do sociálneho alebo zdravotného poistenia by mohli byť znížené o nejaké 2-2,5%. No ako v princípe, ako pri každom darčeku voličom, voliči si to zaplatia sami, takže to, že to bude pomerne drahé a že si to budeme musieť vlastne aj tak sami zaplatiť, je úplne jasné. Ale ja sa priznám, že napríklad toto je jedno z takých opatrení, kde vo mne to na prvý pohľad nevyvolalo až taký úplne razantný odpor, že to je úplne nezmysel. A napríklad teraz bol aj rozhovor v Postoji s Janom Totom, známym ekonómom, ktorý väčšinou teda má relatívne triezve názory, povedzme, ktorý nebol až tak proti tomuto, proti tomuto rodičovskému dôchodku. Čiže sú aj ľudia, ktorí hovoria, že to možno nie je taký zlý nápad. A podľa mňa na to, aby sme si ujasnili tie pozície, my sa musíme ponoriť trošku hĺbšie do samotnej filozofie dôchodkového systému a sociálneho systému. Tak skús možno povedať, že akú logiku má súčasný dôchodkový systém? Ako je nastavený? Ide o priebežný dôchodkový systém, ktorého logika je taká, že alebo bol zavádzaný v čase, keď bolo strašne veľa pracujúcich a strašne málo dôchodcov a tí dôchodcovia sa dožívali nízkeho veku. A logika bola postavená taká, na tom tak, že dôchodca si, alebo ten pracujúci si počas života nešetrí, ale keď sa dostane do stavu neaktivity na dôchodku, tak tí ostatní pracujúci sa mu malými sumami poskladajú a on z toho dostane dôchodok, z ktorého bude môcť prežiť. To znamená, že dnes sme sa dostali do problémovej situácie a viac menej všetky štáty s týmto systémom dôchodkového zabezpečenia sa tam dopracovali, pretože z piatich pracujúcich na jedného dôchodcu sme sa dostali do stavu dvoch pracujúcich na jedného dôchodcu. To znamená, že ak sa chceme vyskladať na ten 500-eurový priemerný dôchodok, tak každý jeden pracujúci musí 250 eur poslať na ten dôchodok a nad rámec tohto ešte musí posielať odvody aj do všetkých iných oblastí. A kvôli starnutiu obyvateľstva my sa ešte viac priblížime k tomu mýtickému číslu 1:1. To znamená, že jeden pracujúci bude živiť jedného dôchodcu. Ono, ten dôchodkový systém vlastne je trochu zásluhový a trochu solidárny. A ja myslím, že v posledných rokoch sme sa viac posunuli od toho zásluhového, to znamená, čím viac platíš, tým máš vyšší dôchodok, smerom k tomu solidárnemu. Že skladajú sa ako keby plat, tí bohatší sa skladajú na dôchodky tým chudobnejším, pretože minimálny dôchodok, zrušenie odvodových stropov a samotný ten vzorec vlastne na výpočet dôchodku, ak sa nemýlim. Súhlasíš, že vlastne sme sa posunuli viac k solidárnemu systému? To bola taká veľká ilúzia na začiatku, že urobíme lacný zásluhový dôchodkový systém, ale realita ukázala, že to vôbec nie je tak jednoduché, pretože oni ľudia sa dožívajú viacej. Im sa vek v dôchodku predlžuje a to znamená, že potrebujú, aby na nich viac ľudí pracovalo alebo viacej odvádzalo a zrazu to prestáva vychádzať. Už od začiatku v tom našom systéme bola zavedená taká tá solidarizácia, ale na začiatku bola predstava taká, že maximálny strop, z ktorého sa bude odvádzať, bude trojnásobok priemernej mzdy a ten nám už zrazu vyskočil na štvornásobok málo, na päťnásobok málo, na sedemnásobok priemernej mzdy, aj to sa zdá súčasnému ministrovi práce málo a chce to zrušiť úplne.
Čiže dnes človek, ktorý zarába 7000 eur, tak jemu sa to v jeho dôchodku prejaví len do sumy nejakých 3000 eur, vymeriavací základ, ale keď zaplatí nejakých 20-25% zo 4000 nad to, čiže sa bavíme o 1000 eur, tak to je pre neho čistá sociálna daň, ktorá je prerozdeľovaná medzi ostatných dôchodcov a on z týchto 1000 eur nezíska žiadny dôchodkový nárok. Ja som, ale prepáč, že ti nedovolím položiť ďalšiu otázku. Ten filozofický rozmer tejto diskusie je ale aj v tom, a to je to, čo stojí za predložením toho rodičovského bonusu, že či takýto obrovský dôchodkový systém, obrovský je preto, že dnes 90% výdavkov dôchodcov je krytých z toho štátneho dôchodku. To znamená, že sa takmer 100% spoliehajú na ten starobný dôchodok. Takže či on nemá nejaký dopad na rodičovské správanie a konkrétne na počet detí. A predkladatelia tohto návrhu tvrdia, že kvôli dôchodkovému systému, štedrému, veľkému, majú ľudia menej detí, alebo ženy sú ochotné mať menej detí a preto máme menej veľkých rodín. A tým rodičovským bonusom sa snažia vlastne znížiť tieto negatíva, ktoré ten rozsiahlý dôchodkový systém spôsobujú. Čiže jeho zväčšením sa snažia znížiť jeho negatívny dopad. Mne to príde trošku absurdné v tom zmysle, že ono v podstate to predkladajú silne konzervatívni kresťania, ktorí teda tvrdia, že rodina je základ spoločnosti a vlastne mali by byť nejaké mechanizmy vzájomnej podpory v rámci tej rodiny. Ale v podstate oni vytvorili štátnu schému, ktorá má toto simulovať. Že mne to príde aj z toho akože kresťansko-konzervatívneho pohľadu dosť nedomyslené, že miesto toho, aby vlastne sa posilnili tie vnútorné väzby v rodine a povedalo sa, že menej sa spoliehaj na štát, viac sa spoliehaj na svoje deti a naopak deti viac sa spoliehajte na svojich rodičov, tak my to vlastne ideme simulovať vytvorením nejakého benefitu v rámci štátu, ktorý sa bude tváriť, že my teraz akože ideme simulovať to, čo by mala robiť tá rodina. Z tohto pohľadu mi to príde akože dosť nedomyslené, ak si odmyslím teda tú samotnú predstavu, že dnes niekoho bude motivovať mať deti, lebo za 40 rokov, keď ten matka alebo otec pôjdu na dôchodok, tak stále bude platiť tento krajniakov zákon. No to je samozrejme nezmysel. Ako za 40 rokov ten dôchodkový systém bude vypadať zase úplne inak, ako vyzerá dnes. A podľa mňa akože tie motivácie na 40 rokov natiahnuté sú úplne nereálne a väčšina ľudí si to uvedomuje. Ale tak možno sa mýlim ja. Ale ty tam používaš ešte takú zaujímavú kritiku, alebo nie kritiku. Jeden z tých argumentov je, že rodenie a výchova detí nesie so sebou náklady. Také čísla padajú, že do 18-ky dieťa stojí rodičov 150 tisíc eur. A ty máš na to akože také pekné protiargumenty na toto. No. Ja si predovšetkým myslím, že deti sa rodili aj predtým, ako existovali dávkové systémy a ako existovala rodinná politika. A keď sa pozriete na stav napríklad Spojených štátov amerických ešte pred 20 rokmi, kde rodinná politika žiadna. Po pôrode mala žena asi tak 4 týždne na to, aby sa dala dohromady a išla do práce, alebo ostávala doma z vlastných zdrojov. A i napriek tomu v Spojených štátoch amerických bola a je stále vyššia pôrodnosť, ako bola v Európe, kde sú rozsiahle dôchodkové systémy a rozsiahle rodinné politiky. Takže myslím si, že na to, aby sa rodili deti, nepotrebujeme viacej peňazí a naopak je to skôr naopak. A celá táto logika ako keby abstrahovala od toho, že ja keď sa rozhodnem mať dieťa, tak mám z toho rodičovstva ohromné benefity. Vidno to na, alebo nie vidno, ako aj ekonomovia vedia o tom, že rodičia, ktorí sa starajú o deti, tak bývajú spokojnejší a prospieva to aj duševnému zdraviu, ak tá rodina funguje. A zároveň deti sú niečo ako nultý dôchodkový pilier. To znamená, že ja mám síce náklady počas výchovy, ale potom počas celého života, alebo zvlášť ako dôchodca, keď som odkázaný a stará sa o mňa moja rodina, moji deti, tak mám z toho ohromné benefity. A každý to asi z rodiny zažil, že je veľmi málo starobných dôchodcov, ktorí túžia potom, aby sa dostali do zariadenia,
Naopak, väčšina starých odkázaných ľudí dúfa, že budú v rodine a že sa o nich budú starať rodinní príslušníci. Takže ja nesúhlasím s tou myšlienkou, že rodičia majú väčšie náklady ako výnosy z výchovy detí už dnes. A práve myslím si, že je to naopak. To, že tie deti sa stále rodia, je kvôli tomu, že ľudia sú presvedčení o tom, že je to prínosné. A to, že sa tých detí rodí menej, to nesúvisí s dôchodkovým systémom, súvisí to so zmenou kultúrnych návykov spoločnosti. Jednoducho, že viac chceme cestovať, mať kariéru a proste blbnúť večer v baroch. Áno, a zároveň, deti. Hej, a zároveň sú tam aj také biologické aspekty, lebo úmrtnosť detí je blízka nule, zatiaľ čo kedysi to bolo kľudne 30-40%. Vtedy bola proste iná rozmnožovacia stratégia. Teraz má človek veľmi dobrú pravdepodobnosť, že jeho dve deti, veľmi vysokú pravdepodobnosť, sa skutočne dožijú dospelého veku. A zároveň naša ekonomika sa zmenila. My nepotrebujeme mať 10 ľudí na poli, aby tvrdou 12-hodinovou prácou dopracovali niečo na úrovni, že ledva prežijeme, ale stačí vlastne menej ľudí na to, aby vyprodukovali viac. No jasné, prv proste boli deti do rezervy. Ale mne ešte, keď nad tým tak rozmýšľam, príde, že teraz ako keby týmto štát hovorí ľuďom, že my vieme, že proste vás tie deti nebavia a je to proste pre vás strašná obťaž a my vám teda zaplatíme, aby ste tie deti produkovali pre nás, tých daňových poplatníkov, ale my, ktorí vlastne veríme vo vyjavené preferencie a subjektívnu hodnotu, tak keby tie náklady na deti boli vyššie ako benefity z tých detí, tak proste tie deti by neboli, ako tých detí by dnes bolo nula, ale na nule stále nie sme. Ale ešte vlastne tuto pri týchto diskusiách zaznieva niekedy taký ďalší set argumentov, že no a musíme vytvoriť teda tie škôlky, jasličky a čiastočné pracovné úväzky, čo akože znie síce dobre, ale podľa mňa je to taká triviálna a nepreverená odpoveď. A keď si vezmem, že vlastne môj syn chodí do jasličiek mestských a tie jasle nemajú deti, akože tie jasle si dávajú inzeráty do novín a vylepujú cedulky na obchody s detským oblečením, že proste doneste nám deti, lebo nemáme deti. Je ich tam asi 5 alebo 6 v triede, na 2 alebo 3 vychovávateľky, už neviem, koľko ich tam je. Že ono akože, ten záujem nie je až taký veľký, minimálne v tomto rannom veku a že proste tie ako ženy radšej ostanú doma, keď už tak, nejdu do tej práce a tak nejak dobrovoľne sa možno aj pripravia o ten kariérny rast, alebo neviem, ťažko sa mi to posudzuje. U nás to tak nefunguje, ale zjavne ja s mojou ženou sme v menšine. A keby tie obecné jasle povedali, Martin, budeme ti prispievať 200 € mesačne, ak nám sem privídeš ďalšie dieťa, svoje napríklad. No, slúbili mi, že vo videu, keď spravím reklamu, tak synovi dajú oparenú buchtu naviac na obede, takže preto to celé robím. No dobre, dostávame sa tu k takej tej hodnotovej otázke, alebo aj nejakej kultúrnej otázke. To, že máme na stole návrh rodičovského dôchodku a nemáme návrh masívneho rozširovania služieb pre matky s deťmi, tak to je práve známka toho konzervativizmu, ktorý hovorí, že tradičná rodina znamená, že matka je s deťmi doma a kľudne 3 roky. Nájdu sa aj mnohí psychológovia, ktorí tvrdia, že práve tie prvé 3 roky sú kľúčové a nie je to až taká veľká výhra poslať deti skoro do jaslí. Ale je to podľa mňa obraz tohto súboja ideí o to, že žena by mala byť čo najskôr v práci, pretože objektívne je to tak, že tu žena nie je akoby, neprichádza o financie samotným materstvom. Naopak, slovenský dávkový systém je tak štedro nastavený, že žena počas materstva dostane viac, ako keby pracovala. Alebo rodina s dvomi deťmi dostane viac, ako keby tá žena naďalej pracovala. Tá žena teoreticky stráca tým, že sa vráti a dostane nižšiu mzdu a ten kariérny rozdiel už nedubehne a teda bude mať nižší dôchodok, pretože nebude mať tak vysokú mzdu. A toto sa tá strana, ktorá presadzuje škôlky, snaží obmedziť, aby ten rozdiel v mzde po návrate z materstva bol čo najnižší
ale proti tomu stojí to konzervatívne jadro, ktoré vraví, že kvalita rodiny vzniká pri tej spoločnej interakcii a nie je to len prevážanie detí odtiaľ tam a stres z toho, kto čo stihol. Mne tu lieta strašne tučná, chlpatá, hnusná mucha, znervozňuje ma, ale skúsim teda ešte sa pozbierať a dotiahnuť toto video do nejakého záveru. Dobre, ale ak si povieme, že teda proste štát alebo súčasná koalícia má záujem nejakým spôsobom zvýšiť pôrodnosť v krajine, lebo proste počet obyvateľov, tak to je známka úspechu alebo neúspechu, tak akými spôsobmi by to vlastne mohli spraviť? Existuje nejaký spôsob, ako to spraviť? Tak mňa, chcel som povedať, uráža, ale není to tak intenzívna emócia, ale vôbec ma udivuje zamyslenie nad tým, že štát by mal mať za cieľ plánovať počet svojich obyvateľov, pretože tým vlastne hovorí, že ja ako občan v plodnom veku by som mal ako naplniť toto prianie. A teda, že štát by mňa mal motivovať mať deti alebo nebodaj viac detí, ako chcem. A to považujem za zásah do osobnej slobody a samostatnosti. Je to v rozpore s tým, že človek by si svoje rodinné šťastie mal plánovať sám. Každopádne, ktokoľvek sa zahlbí do analýz, akým spôsobom sa rôzne štáty tento cieľ snažili naplniť, tak zistí, že tie výsledky sú veľmi rozporuplné a ten obecný trend toho, že chceme si užiť viac svojho života, stačí nám menej detí, sme šťastní aj z jedného dieťaťa, psíky a mačičky nám nahradili starosti z výchovy druhého, tretieho dieťaťa, tak ten je proste silnejší a bez ohľadu na to, aké sú dávky alebo prídavky vyplácané, tak udeje sa taká menšia zmena, ale tá je buď dočasná, alebo nie je signifikantná. Možno, že si si všimol, už žiadny štát nemá napísané, dosiahneme 2,1 dieťaťa na ženu, aby sme mali tú záchovnú úroveň, pretože to už vlastne v Európe skoro žiadny štát ani nemá. Len taký disclaimer dáme, že ja sa to teraz snažím v hlave spočítať, ale ja myslím, že v Inese sme napríklad na dobrej ceste prekročiť priemer dvoch detí na jedných rodičov, takže nie je to tým, že my by sme boli nejakým spôsobom vysadení proti deťom, ale je to otázka prístupu štátu k svojim občanom. Toto je možno ešte taký, by som povedal, nie že socialistický, ale až feudálny prežitok, že jednoducho feudál má nárok na tých svojich pešiakov a sedliakov, aby sa mu starali o to panstvo a bili Turka, keď bude treba. Ja súhlasím, pretože ten rodičovský bonus alebo rodičovský dôchodok ako keby hovoril, že úlohou rodičov je vychovávať prispievateľov do dôchodkového systému. Aby nejakým spôsobom vlastne táto pyramidová hra prežila. Dobre, ja neviem, či chceš ešte niečo dodať. My môžeme spomenúť tých, ktorým to zaujíma. Ty si mal ešte taký veľký rozhovor v Slovenskom rozhlase vlastne v stredu? V stredu v kontaktoch. 6. oktobra v kontaktoch, takže kľudne si pustite, ak si spomeniem, dám link. RZK má tu veľkú analýzu. Ja by som k tomu dodal toľko, že toto je veľmi akoby hodnotová debata a akoby ekonomia tu nemá až toľko priestoru, respektíve ekonomia má akurát ten priestor, že povie, že tento systém vám... Koľko to bude stáť, ale že akoby ekonomické analýzy ukazujú, že viac peňazí nerobí viacej detí. Nejak zásadne viac detí neurobí. Že nech si ako každý skúsi povedať, že koľko by musel dostať peňazí, aby mal o jedno dieťa viacej. S tým, teraz, že by musel obetovať čas toho životného štýlu. No? Áno, čas toho životného štýlu. A teraz, keď ja si poviem... No, niekto by mi musel platiť 3000 eur mesačne alebo 2000 eur mesačne nasledujúcich 20 rokov. A teraz ako, kto mi to má zaplatiť? Museli by to platiť ľudia bez detí, inak by to nedávalo zmysel. Pretože keby detní ľudia si platia sami sebe príspevky, tak by to zmysel nedalo. To by bolo z ľavého vrecka do pravého. Ale ten rodičovský dôchodok je postavený na tom, že tie prachy platia
ľudia, ktorí deti majú. Väčšina z nich deti má. Čiže miesto toho, aby deti odkladali rodičom niekam bokom peniaze, tak ich pošľú do sociálnej poisťovne a budú dúfať, že sociálna poisťovňa ich pošle zase ich rodičom. Áno, áno. No, myslím, že tým sme to krásne uzavreli. Podporujte svojich rodičov, majte radi svoje deti, ale snažte sa to nerobiť cez sociálny systém. Ďakujem za pozornosť a zase na budúce. Čau. Ahoj.